Každý deň prináša niečo nové. Niektoré vyžadujú pracovné oblečenie. Iné dni si žiadajú kamufláž a volajú vás do terénu. A potom sú tu dni ideálne pre perfektnú vychádzku vo dvojici. Či už ste povolaní do práce, na lov, alebo objavujte. Úplne nový Sportsman X2 570 je vybavený tak, aby ste zašli ďalej a zvládli viac. Vybavte svoj zoznam úloh ako profesionál. A počas niekoľkých sekúnd buďte pripravení na jazdu vo dvojici. Zbalte si, čo potrebujete a strávte viac času tam, kde by ste boli najradšej. Prechádzajte členitým terénom s istotou. A prepnite na režim turf, aby ste si neponičili trávnik. Vďaka kompletnému radu príslušenstva Polaris si navyše pohodlne stroj vylepšíte, nech je presne taký, aký chcete. Schopný a prispôsobivý Sportsman X2 570. Vyrobený tak, aby zmazal hranicu medzi prácou a zábavou a vy ste si užili každý deň naplno.